Z tohto musím za hodinu vytvoriť Parisian chic look. Som v Paríži s L'Orealom, takže nechcem robiť úplne basic make-up. Pomená to, mám taký look, také ako keby Parisian schoolgirl. A k tomu si chcem dať ešte vypnuté vlasy, lebo ako vidíte, už ich bolo treba umyť asi včera. Sme tu kvôli L'Oreal lipstickom, ktoré sú podľa mňa strašne dobré. Vyzerajú nejak takto. Matte Resistance. Ja som ich teda nikdy pred týmto eventom neskúšala, ale budem ich používať, lebo včera vydržali všetko. Steak, dezert, predjedlo, čo boli v mojom prípade hranolky. Nedelu idem do fitka. Používam Huda Beauty Powder. Neviem, prečo som si zobrala tento najvlhčí, ale nevadí, will make it work. Aj viac ma sere, že som si nezbalila setting spray. A ešte lash glue som si nezbalila. Ty kokos, ja som včera musela ísť za nejakou babou, čo tu je so mnou na izbu, že proste píše mi lash glue. No ja som skoro išla bez myhalníc. Spravila som z toho takéto Sirenise nejako. OK, môže byť. Natočila som si vlasy a toto asi funguje. Keď tu sú hore také, no, všelijaké, nevadí. Na záver si dám ešte Matte Resistance lipstick, tento je v odtieni French Kiss. A toto je môj finálny look. Podľa mňa sa to k sebe dosť hodí, tak to vyzerá môj outfit a ideme do ulic Paríža.